Vydrž. Bude. Človek má vraj stáť oboma nohami na zemi, ale stáva sa, že prídu chvíle, keď akoby lietal v oblakoch. No napríklad, keď dostaneme kľúče od nového bytu. Ibaže práve v takejto chvíli treba vedieť zachovať rovnováhu. Vedieť, čo potrebujeme do izby, čo do kuchyne, do kúpeľne a aké záclonky budú najkrajšie práve na tom okne, ktorým nám bude do izby nazerať ranné slniečko. Práve takýto novúčičký byt dostala aj Zuzka. Tak teda oboma nohami na zemi. Už je štedrý večer, mamka. Haló, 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 haló. Čujte, čo, čujte sa, čujte, čujte sa v svete stalo. Čujte, čo, čujte sa, čujte, Nervová sústava riadi činnosť všetkých orgánov nášho tela a zaručuje ich súčinnosť. Zomrieš! Prosím. Zomrieš! Haló. Vidíš niečo? Keby si to videla, aj by si oslepol. Počkaj. Ženské si treba poobzerať. Ja by som ženu nechcela ani za nič. Len sa stále rehocú a ty nevieš, čo máš robiť. Čujte, čo, čujte sa, čujte, čo, čujte sa v svete stalo. Autička, zase autička, knižky a slúbili ste mi elektrický vlak, 2 anglické lokomotívy a 3 spacie vozy. Čujte sa v svete stalo. Čujte, čo, Pán Boh je predsa spravodlivý, pani učiteľka. Prečo? Že vám umrel muž. v svete stalo. Aj Pavel Rusko sa nám predstaví prednesom prózy. Paľko, o tebe sme počuli, že máš 11 rokov, chodíš do 5. triedy základnej 9-ročnej školy v Liptovskom Hrádku, kde aj bývaš. Zatiaľ to súhlasí? Áno. A že sa vraj veľmi dobre vyznáš v dejepise. A práve z tejto oblasti by sme ťa chceli trošku preskúšať. Vieš, kedy vypuklo v Liptovskom Mikuláši Slovenské národné povstanie? 28. augusta 1944. A nemýliš sa? Veď Slovenské národné povstanie vypuklo v Banskej Bystrici až 29. augusta, teda o deň neskôr. Ale v Liptovskom Mikuláši naozaj vypuklo 28. augusta. Myškám som dal dnes na ten myší ples, by na svoje kožušteky. Give me a reason, cause I can't resist trying to find Santa for a miss. Just another day without you. Keď nie trím, nebudze brinze, pôjde sa rímovať inze. Do Dzedziny Trnavy zajde, tam si rím na brinzu najde. Spievanie mám zo všetkého najradšej. Spievanie sú moje chvíle najkrajšie. Spievanie som ako v rozprávkovom sne. Zvoneček šťastia aj pre mňa v diaľke krásne znie. Vyznanie krásne zní. Táto melódia ozaj zázračne poslouchám a
chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Darinku som vždy žral.